cenu neprevzala. Ide autobusom a nemala by si to jak zobrať, chudinka. Tak toto po nej zostalo tam. Urobila legendárna bordel. fľaška. Presne. Toto sa nerobí. To treba robiť poriadok a nevynechávať také. O, Marika vyšla zo zastávky. Marika! Ale čakáme na auto. Poďme sa pozrieť. Čau, Marika. Čau, Marika! Nech ťa nezrazí auto. Marika. Marika! No takže nemala si jak prevzať našu cenu. Presne, bohužiaľ, ale to nevadí, pretože na budúce to neuškodí. A ja dúfam, že sa nám tento rozhovor s touto Michalovskou legendou páčil a dúfam, že ju podporíte a že tu dáte strašne veľa lajkov a natočíme aj jeho priateľku Kamilku. Dobre. Takže zatiaľ čus.